Dieťa sa narodilo a už od prvých slov volalo na svoju druhú mamu. Ale keď konečne povedalo, kto je, všetkým stúhla krv v žilách. Volal sa Noach a narodil sa v malom meste v Texase. Od malého veku neustále hovoril, že už raz žil a mal mamu, ktorá ho veľmi ľúbila, ale nie tú, ktorú mal teraz. Hovoril, že bývali v dome blízko móla, že jeho otec šoféroval červený kamión a že zomrel, keď sa rozbil na motorke počas búrky. Psychológovia si mysleli, že je to len detská fantázia, ale potom Noach povedal meno. Volal som sa Aiden Carter a vedel detaily, ktoré si nemal ako pamätať. Rodičia ho zobrali do mesta, kde Aiden skutočne žil pred 10 rokmi a Noach ukázal presne, kde sa to stalo. Ale to najstrašidelnejšie na tom všetkom ešte len prišlo. Chceš vedieť, čo sa tam stalo? Napíš do komentára, chcem part 2 a daj follow.